meria stres pred a potom, čo si dali nejaké drinčiky. Čiže ja som bola celý večer a sledovala, čo sa s ľuďmi dialo. My si veľakrát myslíme, že alkohol má na nás ten efekt, že sa fajn uvoľnila. Čo je realita je, že na telo má efekt, že nás dáva do sympatika, čiže mobilizovaného stavu, kedy máme v podstate vyšší heart rate, tep srdca, sme taký viacej nabudení, čiže máme pocit, že všetko je fajn. Naopak, keď je veľa toho alkoholu, to nás zase dáva do toho, hej, to má zase ten efekt, že spinkáme, že máme miernu komu, tak ľahnem do postele a už neviem. Takže v podstate ten alkohol je iba naozaj chvíľková vec, ktorá rozhádže naše telo. My máme z toho nejaký pocit, lebo samozrejme má nejaký vplyv na náš mozog, ale v tele sa nedieje to, čo my si myslíme. Čiže ľudia, ktorí si dali 1-2 drinčiky, teraz nehovorím, hej, že tam nejak vo veľkom pilo alebo aj pivo, to je jedno, tak prišli a mali v podstate vyšší stres na tele.